môžeme začať? Ja vás vítam na poslednej strede, ktorá bude na téma, ako sa presadiť so českým projektom na Slovensku a so slovenským v Čechách. Máme tu dvoch významných hostí. Jedným z nich je Michal, ktorý je zo spoločnosti Martinos, a druhý je tiež Michal, ktorý je zo spoločnosti Web Support. Ten mi to uľahčil, pretože to má napísané aj na tričku. A potom tu máme Davida, ktorý je zástupcom spoločnosti H1CZ a riaditeľom, a on má veľmi dobré skúsenosti s tým, ako sa presadiť na Slovensku práve s našou spoločnosťou. Tak. Ako sa volá? David Špinár, ja dúfam, že vám je známy, pardon. Pre mňa sú niektoré veci tak strašne jasné, že ich neobjasňujem. Ak vám čokoľvek nebude jasné, kľudne sa pýtajte za mňa. Budeme sa baviť hlavne na dve veľké témy. A tou prvou je, prečo vôbec expandovať k susedom, ako sa rozhodnúť, či do tej krajiny chcem ísť, nechcem ísť, a aké sú medzi týmito dvomi krajinami rozdiely. Tak, ja začnem asi tou prvou veľkou témou. A na začiatku sa vás spýtam postupne všetkých troch, prečo ste sa vlastne rozhodli expandovať zo Slovenska do Čiech, z Čiech na Slovensko? A ako sa vám darí? Jasne. Náš taký dôvod bol asi teda veľmi jednoduchý. Prečo to robí asi väčšina firiem, je vlastne, že to Česko je nám také blízke kultúrne, nejak rozumieme aj tomu právnemu akýby povedomiu, hej, že poznáme tam tú kultúru a teda myslíme si, že tam bude ľahšie ak expandovať. A išli sme tam práve pretože je to ako keby väčší trh, čiže my sme Web Support na Slovensku ako keby jednotkou sa stál a na tom Slovensku už sme nemali až také výzvy a hľadali sme ich ďalej, tak jedna z takých prvých ako keby najsamozrejskejších krokov, čo nás napadli, že poďme do Čiech. A bola to prvá krajina, ktorá vás napadla pri tom, keď ste sa rozhodli expandovať? Ono je to ťažko. My sme mali už predtým kopec klientov z Čiech aj, ktorí si to registrovali z nejakých dôvodov u nás, čiže ťažko hovoriť nejak, že išlo to ako keby viac začať tú pobočku v Česku, tú českú mutáciu aj propagovať, promovať a viac ako keby customizovať marketing aj pre ten český trh. A bola to aj prvá vec, ktorú sme keby riešili v rámci toho nášho expandovania na iné trhy. U nás to bolo asi veľmi podobné, že tou hlavnou motiváciou bolo nejakým spôsobom rozšíriť trh alebo tie veci, ktoré sme vybudovali na Slovensku, tak využiť aj ďalej, čiže nejaké know-how a logistické zázemie a podobne. No a Česká republika bola automaticky nejaká jasná voľba, alebo sa zdá úplne najjednoduchšia. Potom samozrejme, akože až potom zistíme, že ono to není vlastne také úplne jednoduché a také isté, ako sa to na prvý pohľad zdá. Ale pre nás to bola teda akože automatická voľba a na teraz ako stále je to asi jediná zahraničná krajina, do ktorej v krátkej dobe plánujeme dotrvať. Davide, skús predstaviť, prečo sa H1CZ rozhodla, že bude expandovať na Slovensko. No, my jsme začali tím, že celá řada našich českých klientů má své slovenské aktivity, čímž pádem jsme jim začali pomáhat i s nimi, ať už jde o optimalizaci pro vyhledávače nebo placenou reklamu a vyhledávání nebo nějaký jiný další služby. A vzhledem k tomu, že od jak živa v H1 pracovalo spousta Slováků, tak to bylo v zásadě jednodušší v tom smyslu, že neexistovala v podstatě žádná jazyková bariéra. A s klientem jsme se mohli setkávat tady v Praze, takže to bylo jednoduchý. Nicméně posléze jsme měli i pár poptávek ze Slovenska, přímo od slovenských klientů, což nás přivedlo na myšlenku, že vlastně proč se soustředit pouze na slovenské aktivity českých zákazníků, ale můžeme dělat i pro slovenské zákazníky. Pár takových slovenských zákazníků jsme získali a to vytvořilo celou řadu nových výzev, zejména z hlediska nějakého lokálního působení a toho mít možnost se tváří v tvář potkávat se zákazníky na Slovensku, na což my jsme zvyklí tady odtud, ale přeci jenom ty schůzky jako Praha, Bratislava nejsou úplně ideální, nebo Praha, notabene ještě nějaký další města, třeba Košice, to už je úplný hardcore.
Skype taky není. Z Bratislavy. Je to ještě pořád ve Slovensku, to Košice. Áno. Všetko za Trnavou už nie. Jasně. Takhle my už máme pocit, že Humpolec už znamená Hint sunt Leones, jo, takže všechno, co je dál. To je vtip, úplně. Každopádně to nám otevřelo nějaké nové možnosti, takže dneska tam máme nějakou malou pobočku, která v podstatě je čistě jenom accountská, to znamená čistě jenom na nějakou akvizici klientů a nějaký, jak my tomu říkáme, client facing, takže prostě nějak jako setkávání s klientama. Ale zatím veškerou produkci máme tady v Praze. Ja vám ďakujem. Skôr než sa pustíme ďalej, tak sa skúsim spýtať vás, kto z vás pracuje pre oba trhy? Skvelé. A kto z vás rozmýšľa nad tým, že bude expandovať, alebo vie, že do budúcnosti to plánuje? A proč tu je ten zbytek? Super. Tak určite tí z vás, ktorí máte skúsenosti, tak budem rada, keď doplníte našich hostí, a tí z vás, ktorí plánujete alebo neplánujete expandovať, tak sa kľudne pýtajte na niečo, čo sa ja nespýtam. A nebojte sa do toho zasahovať, pýtať sa taktiež, je to proste diskusia medzi nami, nielen medzi mnou a hostiami. A nikto z vás mi neodpovedal na tú druhú otázku, tak ja ju položím ešte raz. Ako sa vám darí? Prečo sme neodpovedali? Nám sa darí, ako keby sme ziskoví, tá pobočka, hej, a jedno z tých poučení, možno aj rovno môžem povedať, že čo sme sa naučili pri tom vstupe do Čiech, alebo my sme aj v Maďarsku, aj v Rakúsku a máme aj kopec iných produktov, ktoré riešime aj celosvetovo, na akože anglických trhoch. A pre nás, jak som spomenul, naša česká pobočka je zisková, čiže to, čo tam dá, sa nám vracia. Treba povedať, že v rámci tej slovenskej, ktorá je ako keby najväčší webhosting na Slovensku, je to strašne malúčko, hej, že a na to, aby sme teda vedeli ako keby aj v Čechách hrať nejakú rovnakú rolu, tam na to treba úplne iné peniaze a konkrétne teda aspoň čo sme si my povedali, už sme tam rok a pol, dva možno nejako v Čechách, také dve skúsenosti, keď ideme na nejaký iný trh, aby sme tam nielen boli ziskoví, ale hrali nejakú významnú rolu, potrebujeme tam buď nejaký úplne iný produkt, aj nemali sme úplne iný produkt ako kopec iných webhostingov v Čechách, čiže nemali sme niečo, čo by sme tak strašne opreli ten marketing alebo sa vyhranili voči niekomu. A druhá vec je na takýto preplnený trh, keď nemáme ten iný produkt, aby sme tam išli teda nejakou takou našou škálou, potrebujeme tam ísť s akvizíciou, hej, kúpiť nejakú tú firmu, pretože nám tí klienti pribúdajú, rastú, ale je to strašne nadlho, že to je kúpiť si ako keby ten čas prvý 2-3 roky, kým človek spraví ako keby tú bázu, tú škálu tých klientov, keď to už začne zase tak hokejkovito alebo tak rásť. A toto treba ako keby si povedať, či to stojí za tú veľkú investíciu a kúpiť si tie 2-3 roky už tou klientskou bázou, že by sme kúpili nejaký menší hosting alebo nejaký iný hosting, ktorý v tých Čechách je, a vtedy už máme úplne inú reprezentáciu, úplne iné revenue na tom trhu, úplne iný aký volume, hej, čiže hovorím, ako my sme sa nejak na žiadnom z tých trhov nepopálili, ale to aj preto, že nenaliali sme tam zase nejaké strašné milióny alebo niečo a zrazu by nám nevyšla tá investícia. Išli sme na všetkých tých trhoch takým lean prístupom, v malúčkom sme tam rozbiehali, spravili pobočku, to sú není žiadne nejaké veľké pobočky alebo nejaké veľké. My máme tú výhodu, že sme keby v tom online svete, čiže pre nás to znamená urobiť keby iné PPCčka českú verziu stránky a my nerobíme osobný sales, že nerobíme s veľkými klientami, čiže my potrebujeme iba, aby si ten brand tam budovať trošku a tak, takže. U nás je to asi veľmi podobné tým, že tiež samozrejme, my sme tam vstúpili nieco 2 roky dozadu, teda sem, a dneska je to zhruba 10% toho, čo robíme na Slovensku, že robíme vlastne v Čechách. Čo na jednu stranu akože nie je zlé, na druhú stranu treba povedať, že my na Slovensku sme zvyknutí na dosť veľké čísla. My sme tam jednotka a dvojka v poradí má možno 40% nášho obratu, takže tam je naozaj veľmi veľký ten rozdiel. Kdežto naopak v Česku je tá situácia iná, tam nie je nejaká výrazná jedna jednotka, tak ako na Slovensku, ale je tam možno 4-5 silných hráčov, ktorí hore dole okolo seba sú v nejakom rozmedzi možno 40%. A nikto z nich nie je napríklad v absolútnom čísle taký silný, ako my sme na Slovensku, napriek tomu, že toto je asi 3-krát väčší trh.
ale tým pádom tá naša optika toho vnímania, že OK, 1:10 je taká týmto ovplyvnená, ale keby sme sa možno porovnali, že zase s najväčším hráčom v Čechách, tak on je možno, že ja neviem, 5-6 krát väčší. Čo už nie je také akože zlé, že po roku a pol, dvoch nadobnú túto pozíciu. Ale tiež ako Mišo sme išli na to takým lean prístupom, že my máme vlastne dneska v Čechách office s 3 ľuďmi, ktorí riešia hlavne produkt a zákaznícky servis a tak ďalej. A tie hlavné veci, čo sú väčšinou ako investície pre e-shop, to znamená logistika a podobne, vývoj, tak to riešime všetko zo Slovenska centrálne. A jaké to pre vás bolo? Vlastne ako jednička na Slovensku, v podstate máte tam svoj brand a zrazu prídete na nový trh a začnete. To mega dobrá skúsenosť, lebo zrazu akože že ste nula. Dojdeš niekde akože si nula svojím spôsobom, že poznáte pár ľudí z tých nejakých aktivít, ktoré sme sa snažili robiť na Slovensku a mali presah aj do Čiech. A teraz akože prídem sa a nikto od teba ako keby nezakopne, čiže treba ísť úplne od nuly. Ale čo bolo hneď prvé mesiace, veľmi dobrá vec, čo ja viem tiež nejaké akože ponaučenie povedať, že nás to prinútilo pozerať sa na niektoré veci inak, lebo čo sme boli na Slovensku zvyknutí, že proste funguje takto a jasné, ľudia už sú na to zvyknutí. Zrazu sme to isté dali tu a nefungovalo to. A možno nie len preto, že my sme to na Slovensku mali dobre, ale často to bolo preto, že na Slovensku sme to nemali najlepšie, ako sa to už dneska robí, len si ľudia na to zvykli. A tým pádom pre nás to bola perfektná škola aj toho, že zamyslieť sa nad niektorými vecami, ktoré možno už sa tou dobou posunuli a dneska sú iné štandardy a tým pádom prerobiť ich aj na Slovensku. Čiže pre nás to malo ešte aj tento vedľajší efekt, že tak ako sme sa snažili preraziť v Čechách a stále sa snažíme, tak s tým súvisia aj mnohé zmeny, ktoré znovu preklápame aj na Slovensko a pomáha to aj na Slovensku. Takže tá synergia je ten svojím spôsobom tak, že sa veľmi veľa učíme o tom trhu ako takom. Davide? Jak se nám daří na Slovensku? Zase, v rámci těch aktivit, které děláme pro naše české zákazníky na Slovensku, je to pecka. Myslím si, že tam dokážeme dělat jako opravdu super práci se super výkonem, se super prostě KPIčkama, báječný Wonderland. Pro slovenský klienty je to samozřejmě mnohem náročnější, protože slovenský naturel, řekněme, slovenský trh je fakt v mnoha věcech úplně jiný a my možná se k tomu dostaneme, protože opravdu tam jako co funguje úplně jinak než tady v Česku. Na mnoha polích. A za druhý si myslím, že takhle, úspěch H1 v Česku je strašně založený na tom brandu, na tom PR, na tom, co jsme dokázali kolem sebe vytvořit za oblak, který má taky ten vír, který dokáže do sebe jako dostávat ty poptávky a lidi s náma chtějí spolupracovat a tak dále, který samozřejmě jako na Slovensku nedofouk, protože jsme se o to ani nějak zásadně nesnažili. Takže samozřejmě poptávky na H1 ze Slovenska jsou, ale jsou jako takový mnohem rezervovanější a často trochu s jiným očekáváním a taky prostě Slovensko má jinak nastavenou cenovou hladinu služeb, který děláme my, řekněme o dost níž. Takže když máme kompletní produkci v Praze, tak je to pro nás složitý uspět v konkurenci prostě někoho, kdo relativně stejnou službu ještě jednou tam dám a ještě jednou to tam dám, dává za poloviční hodinový sazby nebo něco takového. Pak je těžký, že jo. Takže proto třeba například na Slovensku ten podíl toho biznisu, který máme ve smyslu, jak jsme ho získali, to znamená, jestli to je nějaká příchozí poptávka nebo je to vyloženě vyhraný klient nějakou obchodní aktivitou nebo prostě nějakým způsobem aktivním prodejem, tak ten podíl je na Slovensku úplně jiný. Tam si každého klienta musíme jako, lokálního klienta si musíme jako vydobít a je to náročný boj a je to úplně jináčí hra než tady v Česku. Ja si myslím, že by sme tu všetky takéto tri firmy, že presne takým na Slovensku sa nám darí kvôli tomu aj Martinu zase WebSupport, že sa nám podarilo presne takýto brand vybudovať a ide to pomaly jak samo a potom prídeš do tej druhej krajiny, kde zistíš, že to tam presne si to super povedal, že nedofouklo. Na úvod možno aj čakáš, že akože uvedomuješ si, že to asi nepôjde úplne samo, ale tak trošku tomu veríš, že nejako magicky pôjde, lebo nevieš často doma povedať, že prečo presne sa ti tak darí a ako si sa tam dostal, tie kroky sa ťažko replikujú a potom nechápeš, že prečo oni to nevidia tiež.
že ste taký dobrý. Máte nejaké tipy, jak to teda ako podporí ten svoj brand v zahraničí? Za mňa, čo máme aj my skúsenosť, my sme mali tak, keby celé to stojí, aspoň tá naša, na tom country manažerovi, alebo respektíve na tej pozícii, kto je tam v tom trhu, hej, že môže to keby šéf ísť tam riešiť, alebo najlepšie teda vždy ten lokálny človek, aspoň naozaj aj v rámci Čech, čo je fakt, že taká príbuzná, kde my sme zobrali najskôr takého Slováka, kvázi, čo nejak študoval trochu v Čechách, ale teraz máme akože Čecha, ale vôbec to asi aj nezáleží o tomto, ale celý ten úspech tej pobočky je podľa mňa, jak celého podnikania, na ľuďoch postavený. A to 1000-krát platí, keď idete do nejakého iného trhu a tam dáte tú svoju značku do rúk, aj celý biznis do rúk niekoho. Tam, keď náhodou máte šťastie na fakt šikovného človeka, on vám tam pozháňa tých klientov, začne to tam rozbiať, spojí sa so správnymi agentúrmi. Keď tam máte človeka, ktorý proste pricítil, budem robiť pobočku známej firmy na Slovensku, nebudem musieť nič robiť vlastne a minia tam tie budžety úplne efektívne a tak. Takže my sme si prešli tým prvým, že z začiatku sme nemali moc šťastie, ale teraz už je to veľa lepšie a tam to podľa mňa stojí a pada na tom človeku, kto je akože head toho trhu konkrétneho. Akože keď chcete ísť na iný trh, hociaký aj český, nemecký, ja neviem, čokoľvek, tak to je fokus číslo 1, mať tam toho človeka, ktorý je tam v tej krajine a je proste akože mega dobrý proste. A to vám pôjde, on tam prekoná, musí to byť taký kvázi podnikateľ, taký strašne ťažké nájsť, pretože taký si robí niečo svoje, hej. A zároveň, kým ste nejaká veľká korporácia, jak nejaká obrovská korporácia nejakej krajiny si môže zaplatiť už aj človeka úplne iného rangu a tak, ale tam to stojí a padá, hej, že ani nie až tak na tom produkte. Keď sa niečo podarí predávať doma, už je to iba otázka fakt tej exekúcii v zahraničí, ak sa bude vám dariť tam a stojí a padá to na tom človeku. Takže typ číslo 1 určite 100% fokus na človeka tam. Myslíte si, že je možné v rámci tej firmy mať časť tých ľudí spoločne a časť ľudí oddelenie? No, u nás to tak funguje akože reálne, takže tí ľudia, čo sú tu, tak sú spoločne tu a tak s čím? Myslím, ako treba spovedať si, exekúciu máme proste na Slovensku, ale šéfov máme zvlášť, alebo či je niečo, čo zdieľate medzi tými krajinami, alebo nejakých ľudí, ktorí zdieľate? No akože je vývoj napríklad, akože my sa snažíme na to pozerať ako naozaj v mnohých veciach typu vývoj, aj príprava mnohých marketingových kampaní, akože proste jedna firma a rovno rozmýšľame, že áno, Slovensko aj Česko, ak sú tie insighty samozrejme zhruba rovnaké, ale potom toto tiež sme zistili až postupom času, alebo veľmi rýchlo sme to zistili, ale že čo sa týka produktovej stránky, to znamená to, čo sa predáva, tak tie trhy napriek tomu, že akože všetci si myslíme, že ako sme bratia a sestry, neviem čo, tak sú radikálne iné. Je, že tam akože v top 10 zrazu zistíme, že sa prekrýva možno niekedy 1-2 knižky. A tým pádom toto je vec, ktorá naozaj sa musí riešiť ako keby lokálne, ale potom sú veci, ktoré sa dajú krásne riešiť spoločne. To je základný princíp, jak tá economy of scale, aj, že dokážeš na tie trhy ísť iné, že nemusíš mať všetky tie náklady na iný trh znova vybudovať, marketing, helpdesk, my máme tiež helpdesk, keby slovenský, čo sme tiež zistili, že zrazu nie všetci Češi vedia po slovensky, čo sme si mysleli, tak oni volajú, jak Američania volajú na helpdesk do Indie, nie? Tak Češi volajú a zdvihne taký Slovák. Takže, ne, ale to som fakt, ja som to nechápal, vôbec som si to nemyslel, až potom fakt, že niektorí ľudia to normálne nerozumeli tomu. Ja, toto my sme od začiatku napríklad vedeli, že že customer care je jedno z našich top priorít, tak toto sme vedeli, že to musí byť native priamo. Maďarov napríklad tak máme, že Maďarov máme vlastný helpdesk. Ty slovensky nerozumiem. Čechov sme si mysleli, že tak... A máte Čechov na Slovensku alebo Čechov v Čechách? Helpdesku? Máme normálne na Slovensku, hej. Na Slovensku. My máme tu v Čechách. Ale myslím si, že akože tá lokálna prítomnosť na tom trhu je veľmi dôležitá v tomto. Že naozaj akože my sa môžeme snažiť ako chceme, ale ja nemám prehľad o českom trhu, lebo to nežijem, lebo nerozumiem reáliám, nerozumiem tomu, čo sa deje v médiách. Ani neviem, aké sú vlastne, neviem, čo je svažák. Už to ja viem, už šlápe to dobre. Ešte ho nalejte, to bude zábava dneska. Takže... Čili máte svažák na Slovensku? Várané čo je to? Je to várané víno? No, ale... Je to tak opisnejšie. V Němčině je to ten Glühwein, ne? Davide, my máme vlastne accountov a obchodníkov na Slovensku, produkciu, to znamená ľudí, ktorí vykonávajú tú danú prácu, máme v Čechách. Ako v tom vidíš výhodu, nevýhodu?
je to, myslím, jakoby podmíněný pouze ekonomicky, protože prostě ta produkce jako taková spolu musí sdílet spoustu věcí, ať už jde o nějaký sdílení know-how, postupů, procesů, ten management na dálku mezi manažerem a jeho člověkem není vždycky jednoduchý, nějaký quality management, v takovém případě taky není moc jednoduchý, takže proto to máme tady. Já bych si moc přál mít na Slovensku velkou pobočku, která má všechny funkce, třeba kromě financí, IT a já nevím, kde si, co si, ještě nějakých back officeů, ale je to otázka nějaký rojky. Prostě je to otázka toho, jestli do toho chci nainvestovat s nějakým business plánem, že se to jako našvihne a vrátí, anebo zatím ne. Nebo jedu jakoby lean, to znamená prostě, když to hold jedu tak, jak mi to dovoluje ten trh a dovoluje to revenue, který je ze Slovenska. Ale naše vize skutečně je taková, že tam bude nezávislá firma, rozhodně. Brzy, velice, jak se říká, soběstačná téměř. Takže je tam nějaký investiční horizont tady téhle akce, je tam nějaká jasná vize to, jak to dělat. A protože se ukazuje, že to, že máme produkci tady v Praze, je pro řadu klientů nějaká potíž nebo nepříjemnost, nebo jenom prostě nějaký nepohodlí, který zohlední s tím, jestli pracovat radši s naší konkurencí na Slovensku nebo tady. Zároveň si myslím, že i potřeby toho trhu jsou trošku jinačí a že prostě ten člověk, pokud to dělá ze Slovenska, i být Slovák, tak to nakonec bude třeba dělat trošku s nějakým jiným akcentem, než někdo tady z Prahy, který má najetej nějaký způsob toho, jak fungují český klienti, co mají rádi a na co se dívají, a ty slovenský klienti jsou jiný, prostě oni mají jiný priority, velice často, než ty český, a tak prostě je potřeba líp vnímat, mít ten prst na tom tepu toho trhu z té Bratislavy, než tady z Česka, a je to prostě otázka jenom peněz. To, co víme, ale je, že tam nebudeme zkoušet stejný příběh, jako má H1 tady v Česku, protože to by bylo na věky. Prostě H1 tady je dneska tak díky tomu taková, jaká začala být v roce 2005. To je 8 let. A prošli jsme si to od spoda, udělali jsme nějaký jako brand, pak možná trochu love brand, a tohle prostě na tom Slovensku opakovat úplně nejde, jako 8 let něco takhle z nuly budovat, protože ten trh je mnohem dál najednou, že jo, prostě už utekl tomu, jak jiný než tomu, jak jsme by tady začínali a mohli jsme to dělat takovým tím naším PR příběhem, takže si myslím, že na Slovensku mnohem víc nás čeká velice jako tvrdý souboj ve smyslu jako ukaž, co umíš, a tady jsou nějaký jako služby, produkty, technologie, které vytváří nějakou přidanou hodnotu, která něco stojí a ber nebo nech. A tohle nás tam čeká mnohem víc, než budeme spoléhat na to, že vytvoříme love brand a všichni nás budou prosit, aby s námi mohli spolupracovat. To si nemyslím vůbec, že se někdy stane na Slovensku. A vy dvaja, keď ste expandovali do Čiech zo Slovenska, použili ste rovnakú stratégiu, ako vám fungovala na Slovensku? Ja súhlasím s Davidom, že presne to bolo úplne jasné. To, čo som aj povedal na začiatku, že keď chce človek hrať veľkú rolu tam, tak musí mať iný produkt výrazne, aby bol jasne odlišiteľný, alebo akvizíciou, hej, že tam sa nedá žiť z toho brandu, a to isté presne takisto, že nemám tiež trpezlivosť, my v WebSupporte tiež 10 rokov budovali a nemám tiež tú trpezlivosť prvé 2-3 roky, proste to tam, keď vidím, že tá materská spoločnosť má úplne iné veci točí a niečo inde budovať, čiže tam naozaj tá stratégia, myslím si, že ísť a kúpiť tam tú lokálnu, keď chcem to vo veľkom robiť a chcem tie peniaze podľa mňa zainvestovať, tak ja by som to nerobil tak, že by som akože veľkú sumu investoval do budovania úplne. V každom tom trhu by som si skúsil nájsť nejakú agentúrku alebo firmu, možno aj menšiu, ktorá toto robí a ktorú by som kúpil. Už má tých klientov, už má tú bázu, už viem ten volume nejaký chytiť, dám tam ten svoj brand k tomu, dám tam to svoje know-how, lepšie iné produkty, ale kúpim si akoby tú zákazníckú bázu, hej. Tí ľudia moc neodchádzajú, keď ich, akože zákazníci, málo kto by ich odišiel, keď sa už kúpia, oni sú s tým spokojní a tak, takže. A jak ste si vyberali tú spoločnosť, ktorú kúpite v Čechách? Ešte sme nikoho tak nekúpili, ale my sme na Slovensku pár kúpili, čiže viem, je to akože vo veľkosti, lebo sú rôzne typy akvizícií. Nechceme kúpiť takú akvizíciu, že
rovnakú firmu, jak my, že kopec iných ľudí, to by bolo zase celý úplne iný problém, jak si nejakú inú firmu, neviem, s x ďalšími zamestnancami, ale proste maločkú firmu, čo nám tisícky klientov, už zrazu budeme mať, čo nám ušetrí pár mesiacov, pár rokov, čiže my máme nejaké hľadačík, nejaké, akože skôr je to myslené ako keby veľkosťou ich obratov alebo počet klientov, ktorí majú, tak na to sa pozeráme, aby sme ich mohli kúpiť takým tým štýlom, aspoň z môjho pohľadu, ľahko integrovať do web supportu, že není to 10 ľudí alebo 20-50 ľudí, ktorí majú už 5 rokov, 6 rokov žijú s tou firmou, ale skôr môžeme kúpiť iba pre nás konkrétne, iba tých klientov a keď to šlape, tam ich helpdesk alebo nejaký manažer ho nechať a dodať tomu našich vlastných ľudí, takže to je nejaká taká stratégia. Jakú stratégiu ste použili vy? No u nás akože nedalo sa zreplikovať tá, čo predtým, lebo tá bola úplne rovnako ako v týchto dvoch prípadoch, tiež len o čase, o tom, že budeme tiež 12 rokov tú firmu vlastne na Slovensku a tým pádom vtedy sme neriešili, akože keď si porovnám to, že čo sa nám podarilo za prvé 2 roky v Česku versus to, čo sa nám podarilo za prvé 2 roky na Slovensku, tak je to mega úspech, samozrejme. Ale tým pádom my sme nemali, že na Slovensku by sme mali nejakú konkrétne premyslenú stratégiu, my sme sa strašne veľa učili. A to bol možno práve zase ten problém, že bola to naša, alebo je to naša prvá skúsenosť vstupu na zahraničný trh a sami sa tým pádom musíme učiť, že OK, tieto veci nám fungujú a tieto veci sme nedomysleli, že musíme aj na to myslieť a nepôjde to samé od seba a podobne. Čiže viem napríklad, že v čom akože sa cítime silní aj na Slovensku, sú nejaké sociálne médiá, marketing, celkovo tá komunikácia, nastavovanie toho brandu ako takého. No a v tomto sme veľmi spokojní s tým, čo sa nám v Česku podarilo, lebo videli sme priestor, aj preto sme sem prichádzali, že mali sme pocit, že nikto tu nekomunikuje takým spôsobom, to je presne tá téma, po ktorej sa možno dostaneme, aj tie rozdiely vlastne medzi tými národmi, a takým spôsobom ako my na Slovensku, že nikto nerobil také veci a naozaj sa ukázalo, že my vlastne teraz pred pár mesiacmi sme vyhrali tweet roku ako firemný účet roku, hej, čo myslím si, že na firmu, ktorá je na trhu rok, a super aj s obrovskými korporáciami a podobne vôbec nie je zlé. Ale samozrejme ten bottom line, čo sa týka nejakého reálneho biznisu, je úplne iný príbeh potom. Čiže môžete mať ten akože super brand a vyletieť medzi marketermi a medzi tou komunitou, ktorá na tom žije a teraz na Klábosení ste proste jednotka a podobné, čo je skvelé. Ale ten bottom line sa týmto spôsobom nedá z krátkodobého hľadiska vybudovať. Čiže to je presne bude kúpenie konkurencie, ktorou cestou my nechceme ísť úplne, lebo je to trošku iný biznis ako to, že preberiem klientov, ktorí majú nejaké kontrakty. Alebo druhá možnosť je naliať obrovské peniaze do reklamy. A to tiež nebolo niečo, čo by sme si nejako akože chceli trúfnúť, že teraz zaplavíme Česko billboardami alebo televíznymi spotmi a podobne. To sme si netrúfali. Aj len kvôli tomu, že akože neboli sme tak sebavedomí v tom, že ten trh sme nepoznali, takže mali sme pred ním veľký rešpekt. Teraz už ho spoznávame, vieme, aké sú tie špecifiká, takže vidíme, že má to zmysel, že nejakým spôsobom to rastie medziročne veľmi pekne a má to dobrý trend a uvidíme tým pádom, že ako ďalej, že kde kopneme do vrtule alebo čo urobíme. Ja sa spýtam po vašich skúsenostiach, kedy ste expandovali alebo pripravovali expanziu, čo vám teda fungovalo a čo vám nefungovalo? Nám nefungovali PPCčka. Čechách. Okay. A opäť zase zvyknutý, lebo zo Slovenska aj ten brand tým PPCčkám a Rojku strašne pomáha a my, že jasné, však to nálejeme len peniaze do PPCčiek v inej krajine a to pôjde a potom sme si zrazu aj v tom uvedomili tú obrovskú silu brandu v tých PPCčkách. Také ponaučenie tiež sme to začali, keby PPCčka v Čechách robiť s tou agentúrou, ktorú sme mali na Slovensku, čo zatiaľ sme to teraz switchli do lokálnej, nejakej českej. A to nám úplne oveľa lepšie idú tie kampane, čiže osobne mám takúto skúsenosť, že na trhu a takisto v Maďarsku najskôr sme to zo Slovenska nejak prekladali všelijak s tou agentúrou a nešlo to dobre a sme akože nahajrovali tam agentúru lokálnu a tie PPCčka už hneď dávali väčší zmysel. Čiže nefungovalo nám riešiť PPCčka na inom trhu od nás, fungovalo nám naopak oveľa lepšie riešiť PPCčka s lokálnou agentúrou. Takže taký jeden konkrétny typ, čo možno keď sme tu aj v H1. Konkrétne asi, čo nám fungovalo. U nás podobne ako s tými PPCčkami tam bola ešte veľmi zaujímavá porovnaní so Slovenskom. My sme si dali nejaké tabulky, na Slovensku taký a taký podiel nám robia PPCčka, to znamená Česko je 3-krát väčší trh, povedzme, takže vieme 3-krát toľko nainvestovať, takže nám to bude robiť toto, hej, že úplne jednoduchá matematika.
A bolo to samozrejme, že akože vôbec to tak nefunguje, už len kvôli tomu, že Google a Seznam. Že na Slovensku neexistuje táto situácia, tam je, že Google a nič. A v Čechách akože je to reálne, že Seznam dokáže niekedy robiť na niektorých veciach, že väčšie objemy, dá sa tam viac preinvestovať ako vôbec na tom Google. A my sme zrazu boli šokovaní, že prečo na 3-krát väčšom trhu ľudia vyhľadávajú na Google menejkrát slovo knihy ako na Slovensku. Možno, hej. A toto sú tie veci, ktoré zrazu, akože aj keď tušíš o tom trhu niečo, tak až tie reálne čísla ti niečo povedia. No. Takže toto bolo pre nás tiež. Ale čo sa nám zase osvedčilo a čo sme nepočítali s tým až tak, bolo, že zase tá naša znalosť toho slovenského trhu a to tým pádom, že ako máme dobrú ponuku na Slovensku, tak sa ukázalo najmä v prvých mesiacoch, že sme si dokázali získať veľmi veľa zákazníkov, ktorí kupovali slovenské knihy, ku ktorým je v Čechách pomerne ťažké sa dostať. To znamená, že nie veľa internetových obchodov alebo celkovo knihkupectiev má takú širokú ponuku ako my. Pretože v Čechách je to cudzí jazyk už svojím spôsobom, ešte my na Slovensku tretina kníh sa predá v češtine, aj číta. Takže pre nás akože my sme mohli de facto len prepnúť katalóg a fungujeme vlastne s tým istým v Čechách. Nebolo to nás, že sme museli naplňať niečo na novo. A toto nás napríklad drivovalo a to sme až tak nerádali, že bude mať taký efekt, že OK, ľudia vlastne toto ocenia a bude to tá pridaná hodnota. No tak my jsme B2B, takže nám samozřejmě PPCčka taky nefungují. Tím méně na Slovensku a tím méně s nějakou jinou agenturou. To vám někde nahraje, PPCčka nefungují. Jasně, že ne, to nám nefunguje i v Česku. Ale co nám funguje, jsou lokální šikovní lidi, kteří znají trh. Protože přece jenom je to B2B a prostě na tom Slovensku to přeci jenom je o dost víc vesnice než tady, v tom smyslu, že se tam mnohem víc lidí znají, v tom jednom biznisu prostě se znají leta, také tam cirkulujou, takže ve skutečnosti jednoho stačí ulovit a on stejně všechny zná. Takže v tom B2B je určitě strašně důležitý mít lidi, jakože kvalitní obchodníky nebo kvalitní lidi, kteří dělají biznis prostě v tom B2B. Za prvý a za druhý si myslím, že pro nás je klíčový pro ty následující roky to naše vlastně spojení s Group M, že jo? Protože s agenturama velkýma, protože pro nás protože ty Group M agentury reálně obhospodařují obrovské množství zajímavých klientů, pro který dělají nějaký druh služeb. A my prostě k ním máme díky tomu jako exkluzivní přístup a jenom záleží na nás, jestli budeme schopni jim nabídnout takovou službu, která pro ně bude znamenat přidanou hodnotu, za kterou oni budou ochotní a schopni platit. To je jednoduchý. To znamená, že pro nás je to v tom, že musíme sami dokázat vydestilovat z nás to nejlepší aplikovatelný pro ten slovenský trh a nabídnout to zejména těm klientům, kteří už tam někde jsou a je to nízkovisící ovoce a samozřejmě umět oslovit i ty velký, ale zase právě v tom smyslu, a to je to, co trochu nefunguje, v tom smyslu, jak je to vesnice vlastně v tomhle pojetí, že se všichni znají, tak jsou tam jako často takový pro mě iracionální nadstandardní osobní vazby v tom smyslu, jako, že tam objektivní benefity nemusí vždycky převažovat. Že prostě občas ta nějaká podpultovka nebo nadstandardní známost tamhle mezi Pepou a Aneškou nebo jakýmkoliv je jako přebije vše. A zajímavý třeba je v tom smyslu těch mediálních agentur, jak úplně jiný ten trh tam je oproti tomu, jak je to tady, že tam prostě skutečně jako dominují lokální agentury, který prostě nepustějí k tomu krajíci ty velký nadnárodní hegemony. A vůbec ne, protože by dávali prostě lepší práci nebo dělali lepší práci, ale prostě proto, že Pepa zná Jardu a Jarda zná Tondu a dělají to takhle dlouho a tak si to takhle prostě posílají tam a zpátky. Takže prostě v tom to tady připomíná některý odvětví, které taky jsou takový jako zaměřený na ten kamaráčov, takže občas prostě až žasnu, jak jiný pravidla hry trošku tam můžou platit. Ja sa akože súhlasím s tebou, ale myslím si, že to je aj, ako keby nie je to až také, že kvôli nejakej
ako keby korupcii, ale skôr také, že oni presne keď to robia spolu 6-7 rokov, No jasne. tak tá druhá ponuka, ja by som to aj na sebe videl, že keď si spokojný nejakou tú agentúrou a došla by iná, muselo by to byť výrazne iná ponuka, aby som teda aj tomu kamarátovi povedal, že pozeraj, že sorry, ale toto už končí, ak naše kamarátstvo, toto už je biznis, kde ja naozaj prichádzam a on vtedy povie, no tak ja to dorovnám, alebo niečo, hej, čiže preto zase taká tá rada, že kúpiť pre tú rýchlejšiu expanziu takú firmu, ktorá tam toto má celé vybudovaná a vlastne je to len iný majiteľ v pozadí a vlastne by to celé fungovalo. Pri zase hen takýchto není, aspoň z môjho na tom Slovensku, že kupovať hen také agentúry, kde to stojí na tých ľuďoch, tak on zase môže veľká je hodnota, že on odíde odtiaľ potom a tak, že vy to máte také nebezpečnejšie v tom, že kúpiť takúto lokálnu agentúrku s tými vzťahmi, lebo stojí to tam na ňom, to majiteľovi a jeho keď kúpite, tak on si potom môže odísť o ten rok, dva a nemusí to byť keby... Takhle, já říkám, že to je o korupci, ale prostě je to taky občas zvláštní, jak prostě tamhle majitel PPCčkové agentury si odskočí na 2 roky do Google, stále je pořád majitel PPCčkové agentury, aby tam Google dělal industry manažera a následně po 2 letech se vrátil zpátky do své agentury se všemi těmi klienty, které obhospodařoval jako industry manažer. Nevím, jestli by se to tady mohlo stát, ale prostě ten trh je takový menší a je to hodně o těch lidech konkrétních. Nemyslím, že to jsou nějaký jako úplatky nebo něco. To je prostě, že to tam je tak menší a že si všichni tak nějak jako vyhoví a tak. Prvá vec, možno, že tam viac vidíš takéto konkrétne príklady, lebo je akože menej možno tých ľudí, ale súhlasím toto aj s Míšom, že možno ten trh slovenský viac založený na tých vzťahoch, ale teraz nie je na tom, že sme na život a na smrť a pri hociakých podmienkach, ale že naozaj nestačí ponúknuť, že 2 služby naviac, ak mu dáva 10 a nestačí ponúknuť o 10% nižšiu cenu, že naozaj tí ľudia na Slovensku si ten dlhodobý, aj nielen akože, to nie je len o tom, že my musíme byť super kamaráti, nie len webhosting, akože Mišo má láme na webhosting, už to ani neláme, to už ani nechce, ale nie, akože my máme proste brutálne dlhodobý 12 rokov vzťah s našim súčasným poskytovateľom, kde proste fakt neviem, čo by sa muselo stať, aby som vôbec zvažoval iného. Lebo strašne si vážim to, čo pre nás urobil nie pre mňa ako človeka, ale pre nás ako biznis. Ako nás podržal vtedy a tak, takže áno, je to tam možno osobnejšie, ale nie v tom zmysle možno úplne, že korupcia alebo tak, lebo nakoniec stále sú to nejak väčšinou firmy konkrétnych ľudí, nie teraz, že Telekom alebo niekto takýto by sedel na balíku. A skôr si tak akože vážia aj ľudský ten biznis, že nie je to čisto len o číslach. Jo. A cítite vlastne, keď ste expandovali do Čiech, práve takú ako nedôveru voči práve tomu, že ste zo zahraničia? To, že ste ako Slováci, tak cítite od Čechov takú ako nedôveru, alebo prejavilo sa to nejako v rámci toho biznisu? Pre nás napríklad ako keby záleží, ale jak som hovoril predtým, sme mali kopec klientov aj z Čiech, hej, že ktorí z nejakého dôvodu strašne chceli na Slovensku kupovať, hej, ale ja si myslím, že veľmi málo ľudí to ako keby rieši už v nejakej dnešnej dobe, že komu patrí akýby v pozadí celý ten hosting, hej, že nejaké percento to jasne vždy rieši, že ja chcem podporiť lokálnych, alebo na druhú stranu už kopec firiem však patrí úplne iným rôznym investičným skupinám a podobne, takže nemyslím si, že to je niečo, na čom sa láme. My, jak Slováci s Maďarmi majú strašný problém, veľký, hej, ako keby, taký mediálny. Čiže sme išli do toho Maďarska a tam to nikto nerieši, no sem tam sa zastane presne opačne, že ja chcem mať server na Slovensku, lebo v Maďarsku mi ho zhabujú, ak je tam teraz ten Orbán, alebo majú tam nejaké také problémy trošku, ale není tam nič také zásadné, že by sme kvôli tomu prichádzali o neviem, 50% klientov alebo niečo. Že u niekoho to zohrá nejakú rolu, nehovorím, že nič, ale není to nič také zásadné. Myslím si, že keď tam dá človek dobrú ponuku, dobrý produkt, cenu, tak oni to budú kupovať a neriešia až tak strašne, že čo. U nás tiež, akože, no nedávame veľkým, že Made in Slovakia, že to by bolo miesto loga. Takže akože relatívne, akože chceme sa tváriť a tvárime sa ako česká firma, ale nie úplne tak, že nikde sa nepriznávame, že akým spôsobom to funguje. Ale myslím si, že viac je to naozaj o tej exekúcii toho, čo robíš, lebo, a zase vychádzam zo seba, že keď príde na Slovensko firma, ktorá proste mi vyhovuje, je perfektná, normálne komunikuje so mnou a potom zistím, že je z Čiech, tak OK, super, akože nemám s tým žiadny problém.
ale mám veľký problém s tým, keď príde a napríklad má stránku, že napríklad helpdesk komunikuje so mnou len v češtine. Alebo že stránka je taká, že polopreložená. Aj nám sa to stalo, hej, že smerom zase do Čiech. A tam už vidím, že OK, to len niekto si bokovku akože urobil, že jednoducho si rozšíri trh, alebo že aj kampane, že keby my sme slovenské bestsellery promovali rovnaké v Čechách, hej, tak to by ma asi ako zákazníka naštvalo, keby som bol v tej situácii, lebo to mi príde, že OK, oni si to len preto, aby si rozšírili jednoducho biznis a nie preto, aby mi reálne pomohli. Takže to je skôr o tom. Treba customizovať na ten trh. Áno, treba naozaj úprimne chcieť byť na tom trhu a úprimne sa snažiť tomu zákazníkovi priniesť najlepšie. A potom je úplne jedno, či je to firma zo Slovenska, či je z Francúzska, z Ameriky. Tak zase v tom B2B možná je to trošku jinačí, přeci jenom možná je to užší skupina lidí, s kterými se člověk setkává, možná na tom sociálním žebříčku možná trošku výš, přeci jenom. A tam jsem se popravdě řečeno nesetkal s nějakým názorem jako čo mi tu vravíš, čehůně tak. Ale pro nás je důležitý, v tom B2B je se o mnoho víc důležitý možnost osobního kontaktu, která prostě se přes tu hranici dělá špatně a ten Skype to nevyřeší. To znamená, že myslím si, že jakoby pro realizaci těch služeb je potřeba slovenština jednoznačně, protože spousta těch věcí je jazykově podmíněna. Ale nesetkal jsem se s tím, že by někdo na Slovensku měl potíže s tím, že je spousta lidí Slováků a notabene Češi už se Slovákama teda už vůbec nemá žádný problém, že přece tady jako u nás pracuje, řekněme 20%, možná i víc, já nevím. 20% Slováků, Veronika třeba je člen managementu Slovák, šéfka našeho PPC nebo prostě advertising oddělení taky Slovenka, že jo, prostě spousta Slováků. Takže myslím si, že to je problém. Tiež keď sa pozrieme dokonca na to z hľadiska zákazníka, teda slovenského a že ako vnímame české firmy, tak sú situácie, keď je to dokonca taká jemná výhoda, lebo si poviem, že OK, tá firma má s tým skúsenosti na podstatne väčšom trhu a to znamená, ak aj naozaj ukáže ten produkt potom, že ho robí dobre, tak pre mňa je to win-win, lebo komunikuje so mnou, povedzme, a tam mi ani na B2B úrovni nevadí čeština, lebo na Slovensku nemáme s tým problém. Takže paradoxne môže to byť ešte, že výhoda, že OK, má operations v rámci Československa, tak zastreší mi to možno ešte lepšie, lebo má ešte lepšie díly a postará sa o mňa možno aj v Čechách, keď budem v Čechách. Takže ak je to dobre urobené, ešte to môže byť výhoda. Spolupracujete s nejakými českými agentúrami v rámci? Ja to nemôžem povedať, lebo z PPCčkou, akurát ani z vašou. Super. A je niečo, čo tá agentúra nedokáže pochopiť práve z toho dôvodu, že je vlastne ako v Čechách a nedokáže pochopiť váš biznis na Slovensku, alebo... V tomto konkrétne, akože skôr sme sa vždy stretli alebo vo väčšine prípadov s dobrým prístupom, takým, že chápame napríklad dopravcovia, že samozrejme do Čiech my potrebujeme, keďže dopravujeme z Martina, tak nie je to predsa len ako keby si to mohol vyzdvihnúť niekde v sklade v Čechách, tak akože vo všeobecnosti sme tam našli skôr ústretovosť a takú naozaj snahu riešiť to a priniesť tú službu, takže za nás super. Tiež väčšinou aj s každým socikom aj v tých iných krajinách aj tie firmy sú takým svojím spôsobom radi, že majú akože medzinárodného klienta, že nejaká možno Češi až tak nie, ale v tom Maďarsku je, že nejaká agentúra alebo takže zrazu má klienta zo Slovenska, už to predsa len preto jeho referencie, portfólio alebo čokoľvek. Čiže presne sa skôr tak viac snažia, že lebo sú takí radi, že zrazu že niekto zo Slovenska, že nie je to také bežné a tak, takže Teraz sa spýtam... Nikoho nemáme. Vy si to robíte sami, iná. Pýtam sa hlavnú tému, čo vidíte ten zásadný rozdiel medzi tými dvoma krajinami a čo vidíte, že majú spoločné? Ja neviem. Ťažká otázka. Zásadný rozdiel asi, že ten jazyk, čo som si myslel, lebo myslím si, že na Slovensku nikto nemá problém s češtinou kvôli filmom, knihám a naopak, že vraj teda som sa aj tu dozvedel, že niekto do 20 rokov nerozumel slovensky a tak, čiže a niekedy aj v obchode mi nerozumeli, keď som si listok kupoval alebo čo. Takže toto je asi taký možno rozdiel, ale nemám nič také rozumnejšie povedať. Je to ako určite tam nejaký rozdiel, čo sa týka tých produktov, ale to ani nie je tak o tom, že kvôli tomu, že toto sú Češi a oni sú týmto špecifickí. Jednoducho
je to iný trh, to znamená, sú tu iné médiá, iní ľudia sa tam objavujú a tým pádom iné knihy sa predávajú. Jak ja do toho, možno na začiatku, ak sme tak na ten trh išli, tak čo sa mne osobne nejak ako keby nepotreboval strašne, tam všetci nám ako keby tak radili alebo tlačili, že čo ešte teda strašne počúvajú na slovo sleva a takéto, hej, že do PPCčiek to dávať a všetko možné a tieto veci. Tým, že napríklad aj v Čechách to ten Bedos tak tlačí do takého štýlu a tak my tam máme aj ľahšie sa vyhraňovať, že nechceme ísť do nejakej také cenovej vojny, skôr akože s pridanou hodnotou nejakou. Ale toto bola tiež taká, že čo nám ako keby mne teda hovorili nejaký, ale nemôžem to nejak potvrdiť alebo niečo podobné. S podobným vlastne prístupom sme išli aj my, že akože o Čechoch sa hovorí na Slovensku, že to je taká pekná prúpovidka, že rozdiel medzi Slovákom a Čechom je, že Čech ide do baru, má vo vrecku 1000 a tvári sa, že má 100. A Slovák ide do baru, má vo vrecku 100 a tvári sa, že má 1000. Presne. Ale priznám sa, že zatiaľ sme skôr akože, že čakal som, že to bude fakt oveľa viac na tie zľavy a cenu. A pre nás toto bolo také trošku riziko a vedeli sme, že tým pádom nebudeme môcť rásť až toľko, lebo ten náš fokus aj na Slovensku nie je v prvom rade na tú cenu. A pre nás je dôležité, ako ten biznis robíme, a tie služby okolo toho a vieme, že to má nejakú hodnotu. Takže tohto sme sa trošku obávali a zatiaľ sa to ukázalo, že vôbec to nie je taký veľký issue. Že napríklad, jasné, že ľudia reagujú na cenu, ale nie je to o tom teraz, že by nám všetci hovorili, že ježi, aký vy ste drahí, alebo že ideme vyjednávať cenu a tak, že naozaj tu sme si našli už množstvo svojich zákazníkov, ktorí sú v tomto veľmi podobní ako na Slovensku. To znamená, že áno, chcú tú dobrú komunikáciu, chcú dobrú službu, chcú možno nejaké netradičné marketingové aktivity. A stále akože máme tak strašne málo zákazníkov, že ja si nedovolím povedať, že OK, celý trh je takýto. Je možné, že my budeme navždy v tomto, akože v tejto ilúzii a bude to len kvôli tomu, že budeme zachytávať 7% Českej republiky. Hej. A nedovolím si tým pádom povedať, že áno, celý trh je takýto. Ale zatiaľ máme skôr, akože sa nám nepotvrdili tie naše obavy. A ty bestsellery v Česku a na Slovensku proč se lišej, teda a v čem? Ale to sa líši už len preto, že napríklad na Slovensku v bestselleroch je úplne bežné, že 50% sú knihy domácich autorov slovenských. A podobne je to predpokladám, akože čakaj, že Vývek, Pavlovská a podobne idú aj na Slovensku, ale napríklad ani najpredávanejší slovenskí autori v Čechách proste nejdú. Akože, áno, niektorí sa vydajú, ale väčšinou to nebudú nejaké bestsellery. Takže už len toto robí veľa. A potom to, že okay, keď sa v novinách teraz na Slovensku sa rieši kauza Bezák, ten arcibiskup, tak proste je to obrovská téma a všetci kupujú tú knihu. Áno, má to nejaký presah aj do Čiech, ale oveľa menší. A je to v češtině ta knížka? Nie, je to v slovenčine. Určite by si kúpil. Ale aj tá téma ako taká až tak veľa nepovie. Akože Ne, já teda to sleduju toho Bezáka, Ne. to mě zajímá tohle téma velice, ale nevím, jestli bych v češtině, teda ve slovenštině už dokázal tak dobře číst rychle. sa trénoval, vieš, stále ten... Jako já ti rozumím dobře, ale to čtení je horší, no. No, jak se u nás liší trh, řekněme, dramaticky bych řekl. Ten trh agentur je jiný úplně a je to, myslím, docela patrný i v tom, jaký agentury z toho trhu nejvíc vylejzají z toho nějakého šedého průměru, o kom se mluví a tak dále. Myslím si, že Slovensko je mnohem víc zaměřený na takovou tu kreativitu, inovaci ve smyslu takových těch jako super cool, geek, social, whatever, jako dělá Zaragoza nebo Triad, což jsou takový ty zhulený týpci, co dělají ty... Môžem si to natáčať? Pošleme Mišovi rovno. Ne, to je, já to vím, že jo. Ale tak od národenia predtým. Je. To je, že tomu nerozumiem. Což prostě tady u nás je mnohem víc tak jakoby stranou. Jo, tam to je hyper cool, to jsou nejlepší agentury, všichni těch Zaragozu, všichni Triad, já nevím, kdo si to stojí a tak. A u nás ta kreativita je jako fajn, dobrý, ale válcují to tady podle mě agentury, které mají nějaký jako, řekněme, strategičtější, digitální, když už jsme to v tom internetu, pojetí věcí, kdy to není jenom prostě v nějakém kreativním super cool nápadu a že tam meta nějaký kvality nejsou zlatý pecky tamhle v Cannes nebo něco, což
tady ve skutečnosti se to háže v téhle milé baráku, kde je spousta agentur, se to prostě háže do nějakého skladu. Všechny ty ceny, nikdo to neřeší, nikdo si už pro to nechce chodit a na Slovensku je to prostě to nejdůležitější, že někdo vyhrál v Cannes nějakou cenu za nějakou kvalitní něco a tak. A my jsme vždycky byli trochu jinačí, ta kreativita u nás je něco jiného, myslíme ten výkon na čísla. A to samozřejmě, jakoby, když se bavím s někým z těch agentur, tak jako jsem nudnej cifr špion, že jo, v tu chvíli. Ale to naše DNA bylo vždycky trochu jinak a myslím, že i to DNA toho trhu je trošku jinačí. Jako no. Toto vnímame ináč veľmi podobne asi, že naozaj, keď my zase vnímame tú českú reklamu vo všeobecnosti, tak naozaj je na Slovensku vnímaná ako všeobecne nudná, taká, že veľmi priamočiara. A je to tady zase sleví ako prase. Že to ale že toto je asi vec, ktorá predáva. Alebo tá Alza, ne? Čo že koľko tabletov? Ale to verím, že leze... Koľko tých tabletov? 100. Okay. No. Ja to nikdy nezapamätám. A na Slovensku akože, áno, je tam čiastočne tento akože pecka hunting, to znamená všetky tie ceny z Cannes a podobne, čo možno súvisí s tým, že proste my ako Slováci vždy utlačaný menší národ si chceme niečo dokázať. Akože je to možné. Myslím si na jednu stranu, že to driveuje aj to zase, že inak tí ľudia k tomu pristupujú. Ale nie všetky kampane sú o tom, že myslím si, že aj tie kampane, ktoré my dopredu vieme, že OK, toto nebude vyhrávať zlaté klince a podobne, ale je to kvalitatívne alebo na tej kreatívnej úrovni oveľa akože podľa mňa lepšie urobená kampaň, premyslenejšia. Nie je úplne taká, že áno, idem na tých úplne základných linkách, akože prvý signál. Áno. A teraz akože nechcem sa nikoho dotknúť, ale toto je to také vnímanie a preto možno aj my tým, ako sme prišli, ako sme začali robiť marketing a začali sme ho robiť slovenským spôsobom, to isté ako Zaragoza ho začala robiť slovenským spôsobom Triad, tak pokiaľ viem, tak oni akože momentálne väčšinu klientov majú z Čiech, práve preto, že to možno nejaký iný prístup, iný vietor. A nám sa vďaka tomu tiež podarilo, hovorím, na tej marketingovej úrovni pozbierať už niekoľko, a teraz nie je o tom, že ide nám o to, že tweet roku, ale zase verím, že na základe niečoho to je, alebo aj na základe niečoho, bolo to klábosené, že sme tam boli proste niekoľko dní na prvom mieste a tá kampaň mala aj reálne dopady a reálne čísla. Ale bola úplne iná možno, ako, a robila to slovenská agentúra. Takže... No, to se týká trhu agentur, takže ty výkonnostní agentury, tam jsou prostě možná i trochu jinačí, i ty hráči. Typicky třeba v Česku není jediná digitálka, nebo kreativka digitálka, která by byla jakkoliv silná v searchi. Jakkoliv. Prostě vůbec. Když se člověk podívá třeba i na ty partnerské agentury Google na Slovensku, kdo to je, to jsou často digitálky. Ale podľa mňa nikto nie je tam, že reálne silný. Akože no, tak dobře. Niečo robil. No, tak silný dobře, aspoň teda silný nějakým spravovaným spendu třeba. OK. Jo, to je to, co zajímá Google, takže já si dělám nějaký jejich žebříček toho, kdo tam jsou nějaký hráči jako agentury, jsou digitálky, což v Česku vůbec není, vůbec. Tady prostě v digitále, jako v searchi digitálky sú úplne nula. U nás je to preto, že u nás je to skoro, vieš, že malý trh a u nás je keby tá agentúra robí všetko. Hej, že si reklamná agentúra na internete a dávaš kreatívu, SEO, všetko. Je málo takých, čo sa užíva, že OK, my sa ideme špecializovať len na toto. To, co je, myslím, jiný Česko na Slovensku na tom agenturním trhu je to, že prostě tady se vklínili do toho, tady byly prostě mediálky a digitálky nebo kreativky. A do toho se obrovskou silou vklínily ty specializované agentury na SEO, na search, na UX, mezi nimi my. Někteří dokázali skutečně jako dominovat, někteří to neprorazili, nicméně to znamenalo, že v podstatě tyhle speciálky v podstatě úplně vymazaly všechny ostatní agentury. V tomhletom oboru. Ty digitálky úplně, ty prostě si kreslí obrázky a vymýšlejí kreativní postupy a tak dále, úžasný. No jako velký respekt, jako ale je to jejich svět, který, tam se to, není tam žádná jakoby syntéza, když to v tom Slovensku já vidím skutečně, že ty digitálky tam dělají ten 360-kový přístup, že jo, že jako vlastně nakupují média, tady prostě ty digitálky nenakupují média, tím méně jako takový média, jako je search třeba. A mediální agentury, ty velký, zase samozřejmě jako zaspaly dobu a pak to řeší tím, že koupí nějakou speciálku jako nás, nebo se snaží budovat nějaký interní tým s různou mírou úspěchu. Samozřejmě někomu se to daří líp, někomu hůř.
A potom si myslím, že je velký rozdíl v médiích. Teda. Pokud jde o nějakou, řekněme, míru sofistikovanosti nákupu reklamního prostoru. Že zase co vidíme je i to, že prostě věci jako programmatic buying, prostě display, RTB a tyhle ty inovativní postupy, jak cílit na publika a ne na média, jsou tady jako úplně jinde než na Slovensku. Je to zase prostě o tom, že Pepa se potká s Tondou a řeknou si tak, kolik těch impresí chceš a já ti je teda prodám za tohle a proč nějaký programmatic buying, když se mi domluvíme za nějakou cenu a kolik potřebuješ těch impresí. A potom tí, ktorí to využívajú, tak na Slovensku aj pár takých aj len klientov vôbec, lebo to musíme často proaktívne hľadať, alebo s nejakým partnerom tom robiť, tak potom to funguje. To nie je o tom, že by tie formáty nefungovali na Slovensku, ale ten trh, akože Čechy sú 2-krát väčšie ako Slovensko, ale ja mám pocit, že na internete je to, že 10-krát väčšie sú Čechy, že to naozaj akože aj médiá, my, ja neviem, prakticky nenakupujeme ani slovenské lokálne médiá, lebo tam nie je skoro nič relevantné, čo by stálo za to. A v Čechách akože viem povedať, že chcem za celý Co tam konzumujete za média teda? Google. Jako obsah? Nie, ale akože cez Google sa dostáva všade a Google proste točí slušné peniaze. Áno, a potom sú akože, je tam Smečko, je tam... Display nejakej, ne? No, čo Smečko, Topky, nejaký čas a takéto veci a centrum spojené nejako s Atlasom. Ale je to také upatlané celé, že aj ten zoznam je proste, že držaný skôr umelými nejakými vecami. To vôbec odtiaľ tie To veci. úplne akože, my sme, že 5 rokov dozadu minimálne, to je úplne iný svet, fakt. Čiže to je aj o tom, že tie agentúry nemajú kde vôbec spendovať tie veci, lebo akože presne, keď sú vôbec tie 3 médiá, tak oni sú radi, oni zoberú hocičo, áno, dohodnú sa s týmto, úplne inak tam funguje, respektíve, že nefunguje niekedy ten trh. Čiže my na Google Display proste dávame. A to sú, áno, ľudia chodia na rôzne médiá svetové, chodia na YouTube a podobne, ale akože lokálne my spendujeme svojím spôsobom, že slovenským prevádzkovateľom platíme asi dosť málo, keď sa nad tým tak dá. Tiež minulo úplne. My proste nedávame do žiadnych takéto pány na Slovensku nič. V Čechách predpokladám, že sa dá strašne veľa akože minúť priamo stále tu v Čechách. Spoustu peněz. To je na Slovensku. Ne, ale to, co třeba vidíme na tomhle trhu, je to, že takový ty, řekněme, kamarádčovty mezi agenturama, klientama a médiama se postupně prolamujou nějakým standardizovaným postupem nákupu reklamy, programmatic buyingem obecně, kdy to prostě je mnohem míň o nějakých těch dohodách a mnohem víc o nějakých KPIčkách, audience buyingu a tak dále, což je něco, co nám se líbí, protože to souvisí s tím, jak my děláme prostě práci pro klienty. A v tom je trošku rozdíl. V tom nám to Slovensko nepomáhá, právě protože tohle bychom chtěli dělat i tam a tam vlastně to funguje trošku jinak, takže proto to zmiňuji jako rozdíl. Jo, a ono je to začarovaný kruh, pretože áno, tým, že sme spolu vyrastali, AZ ešte je veľmi silný, akože celá tá sieť, oni sú, myslím, hádajú sa o jednotku, ale tým, že sme všetci spolu vyrastali a už sa urobili aj tie väzby, tak áno, ťažko sa to presekáva, lebo už to nejako funguje a áno, akože ten trh nefunguje tak dobre, ako funguje tu. To je to zďaleka, teda má veľmi ďaleko k nejakomu dokonalému trhu a áno, niekedy to má možno ďaleko k trhu ako takému. No a proste je to tak. A vidíš napríklad to, čo funguje na slovenskom trhu lepšie ako v Čechách? No tak nie, ja som povedal, že spendujeme na slovenskom trhu skoro nič. Takže asi je to odpoveď. Je niečo, čo funguje ako lepšie? Že mimo marketing aj celkovo. Celkovo. Aj na Slovensku? No to, že sa všetci poznáme. Keď už si tam je to vaše. Slovensko má obrovskú výhodu zase v tom, že je oveľa ľahšie vybudovať jednotku. To znamená, naozaj často stačilo to, že sme boli prví, alebo že sme to robili trošku inak. A jednoducho máme 5,5 milióna ľudí, ten trh nie je tak veľký a každý si hľada nejaké to svoje miestočko a tým pádom, my sme proste bezkonkurenčná jednotka v online. WebSupport je tiež proste akože prevalcoval tam celý zvýšok v priebehu pár rokov a nie je to o tom teraz, že 4 firmy sa na čele akože bijeme a predbiehame. A v tomto je to veľmi pohodlné. Ale na druhú stranu ťažké na to, že keď chceme vstúpiť na trh, kde to funguje trošku inak, a zrazu sa bijú 5 o tú prvú priečku a asi nikdy sa nikomu nepodarí, že byť úplne dominantný v tom. Tak neviem, toto je asi ten dosť zásadný rozdiel, že Slovensko je krajina silných hráčov v každom obore a
a potom slabých dvojok, trojok. A v Čechách neviem, či je Také veľa vyrovnanejšie. oblastí, kde by bol, že Napríklad totálne možno- jasný líder a No třeba. A napríklad na Slovensku tak pohorili na profesiu, ne? Keď chceli vlastne tiež taký portál, to bol taká, že z Čiech, čo to boli? Jobs? Tak tam. Tuším, Oni Jobs potom to bol. kúpili, to bolo niečo iné, ale oni tiež s veľkými peniazmi, s Alebo veľkými... Monster? Alebo Niečo taká presne profesia, je to jak my, takto, že obrovská Jo. jednotka, pod ním nikto a Jo. oni tam dokonca s veľmi veľkými peniazmi Obrovské, došli. zaplavili Slovensko a po roku dvoch sa nič proste, stiahli. tam minuli všetky prachy a nič proste. A opäť je to ináč o tých vzťahoch, čo sme hovorili, že ľudia, to funguje aj pri zákazníkoch. Vieš, že oni keď raz si vyrobia ten akože aj brand, bežný tak si- spotrebiteľ, tak akože ak je spokojný, tak je ho strašne ťažké presvedčiť, aby vôbec zvažoval jedno, či slovenské, alebo české, alebo aké, ale... By som napríklad tým job, tam profesia má také, že to od Automatika. starej babky vie, že idem hľadať job, že v robotu, že profesia, že tam neexistuje nič iné. Já pod třeba tým. bych se chtěl zeptat, že vlastně vůbec si nebudu představit, jaký scénář by tady na českém trhu mohl z někoho udělat jakoby dominantního webhostingového dodavatele, jo? Protože to je tak strašně fragmentovaný, komoditizovaný, dejme tomu nízkomaržový, když kdo ví, s obrovskou, dejme tomu, zahraniční konkurencí těch hostmonstrů a těch jiných GoDaddy je možná taky, že vlastně já jsem na tom trhu dlouho a vím, kdo tady prostě jakkoliv byl a já prostě tam nevidím... Napríklad na Slovensku, keď sa mňa to tiež veľakrát ľudí pýta, že ak sa nám to podarilo, lebo my sme, keď sme začali nejaké robiť, sme boli desiatka, jednotka, hej. A že čo je, myslím si, že jedna z takýchto vecí je to, že sa nám podarilo taký ten brand urobiť, takýto ten oblak, hej, že kopec poriadnych akože vecí sme robili, ale toto bolo naozaj to proste niečo také, ako tú profesiu, každý potom hovorí, že chod si dať tam hosting tam, hej, že my máme naozaj čo potom prináša aj svoje problémy, že keď tak rastie, že tú škálovateľnosť celú riešiť a tak, takže niekedy by sme boli radi, keby sme ani tak nerastli, ale a neviem, čo v Čechách, hej, že hovorím, že ty si to aj na začiatku tak povedal, že ten trh je už niekde inde. Teraz, kebyže to začneš robiť v tých Čechách, neviem, či by ti existovalo nejaké množstvo peňazí, aby si to docel asi jedine skúpiť prvé trojky. No, ale víš co, to Česko je takový, nebo nevím, ale já, jako, jak si tak vybavuju ten trh toho webhostingu, teď teda uhýbám o tématu, omlouvám se, když se tady dáme dialog takhle, toho webhostingu v Česku, tak prostě každý hráč, který se snažil přinést nějakou obrovskou inovaci a měl zatím jako pocit, že teda tím sebere ten trh, tak se mu to nikdy nepodařilo. Prostě tamhle český hosting přišel, že to je 1000 paušál za rok, což tehdy bylo nevídaný. Něco si utrh, ale nic moc. Hej. Pak přišla Savana s tím, co tamhle odkoukala v Monstru jako ten multidomain, prostě koš. Hej. Zase si mysleli, že to tady všechno seberou, zase nic moc, prostě furt to tak jako je nějak fragmentovaný strašně. A... Mne práve to, že my sme urobili veľmi veľa vecí dobrých, že jednak kedysi brutálny dôraz na support, hej, že na ten helpdesk. Teraz je to tiež už taká samozrejmosť. Hovorím, že preto sa v tých Čechách my sme došli na Čech a nemáme ten model. My sme nemali nejaké iné produkty, sme mali nejaké unlimited hosting, custom hosting, ale to má kvázi každý nejak, aj to, že je to balíček alebo si custom o pár eur posunieš, není tá strašná inovácia, hej. Čiže my sme aj konkurencia napríklad nebola taká silná, hej, že u nás není žiaden iný silný hráč, ktorý teda nebol, teraz sa tiež už tak prebudzajú, ale sa začali prebudzať a nám sa fakt tak podarilo urobiť ten love brand tiež taký, hej, že z hostingu veľa ľudí sa nás proste ako keby pýtalo, že z takej nudnej veci, jak je hosting a domain registrácia, že robíte také, že ľudia chcú k vám pracovať, ísť a že baví ich tá firma, party, aké robíte a podobné, hej, že... Ale paradoxne ja si myslím to, že keby... Tak už viem, jasné, party. Keby toto nebol web support a keby tam možno nebol Mišo a nemal tú víziu tej firmy takú, akú má, tak možno dnes nehovoríme o tom, že vo webhostingovom trhu je nejaká jednotka. Ale oni naozaj, akože, ako som to ja vnímal externe, tak dokázali predbehnúť, akože normálne sa obzerali, ako predbiehajú jednotlivých hráčov, ktorí nič nerobili. Oni len spokojne sedeli, že majú nejaký systém, kde im chodia ľudia. A oni len začali proste komunikovať to, alebo teda ich zákazníci, že o 11. večer som im napísal mail a 11:20 už mi vyriešili problém, wow. Tak vyslovene z nich sa stal love brand a teraz aj ľudia, ktorí ja mám pocit, že u vás si dávajú hosting a ľudia, ktorí ho nepotrebujú, len aby ho akože mali. Že ho by dobrý claim. Si web supportu, jasný, patríš na Slovensku.
Je to ťažko, akože... A či sa to dneska dá, to je stále otázka, lebo naozaj ten hosting sa asi posunie. Hej. A práve toto na tom inom trhu nezopakuješ, vieš, Tak asi Zappos by mohl být další takových jako příklad, že se to asi dá i na takovýmhle zvláštním trhu dělat. Ja sa spýtam, keď pripravujete nejakú marketingovú kampaň, pripravujete ju pre Slovensko inú, pre Čechy inú, alebo proste pripravíte jednu a adaptujete ju do tej druhej krajiny? My to robíme asi hlavne stále tak nejak na Slovensku a potom oni si to tak nejak prevezmú, alebo nemáme zatiaľ takto Slovensko, iba že Česi si urobíme vlastnú kampaň úplne, čiže hovorím, že u nás tá česká pobočka je stále taká aj kvôli tomu trhu taká menšia a tak, takže. My od začiatku vždy si povieme, že buď to robíme pre obe krajiny, alebo toto robíme len pre jednu. Čiže prakticky nikdy nerobíme to, že OK, jedna to urobí a druhá to len potom, že OK, preložte si, prevezmite si to. Robili sme to na úvod tak párkrát, ale skôr nechcene, že sme si neuvedomili, že dalo by sa to. A teraz niektoré akcie robíme tak, že áno, cieľene na obidva, ale potom také, že dobre, toto je špecificky len pre český trh. A ak sa osvedčí, možno v upravenej forme ju preberieme o rok na Slovensku, ale to isté zase so slovenským. A na základe čoho sa rozhodujete, že áno, túto kampaň pustím do Čiech alebo nie? Je to, akože súvisí to do istej miery aj celkovo s nejakým timingom roka ako takého, lebo samozrejme tie značky majú iné svoje komunikačné priority a podobne, takže niekedy je to o tom, že áno, mohla by ísť možno na oboch trhoch, ale jednoducho tu sme zvyknutí mať takúto tradíciu, tu nevieme robiť tu, tak tu urobíme niečo iné. Takže je to také veľmi ad hoc, neviem povedať jedno pravidlo, že podľa čoho sa rozhodujeme. Takže se spomínal na jednu rozlišnost. Myslím, že v Česku není sloveso bankovať. To našťastie pred rokom ešte nebolo ani na Slovensku a na nešťastie dnes už je. A to s kým bankujete? To keď sme prvýkrát počuli, tak že niekto zobral nemecký slovník doslova. My děláme nějaké kampaně, ne ani tak marketing, nebo možná spíš PR aktivity specificky pro Slovensko, prostě protože máme pocit, že tam by to sedělo dobře, pro to, co si myslíme, že slovenský, by mohlo nalákat slovenský klienty. Ale není to moc o kampaních, ale spíš o nějakých PR aktivitách, který máme speciální rozpočet na slovenský marketing. Takže, tak, no. Ja môžem povedať jednu príhodu, jak sa nám stalo vlastne u nášho klienta, ktorý mal vlastne to spoločnosť, ktorá je pôsobí celosvetovo a v podstate oni mali jednu kampaň, ktorú vyskúšali vo Francúzsku, boli s tým strašne moc úspešní a pani chcela, aby sme to vyskúšali na Slovensku. A ona urobila na to taký tender a my sme išli do toho tendru len s tým, aby sme vysvetlili, že proste ako kampaň na LinkedIn na Slovensku s tým budžetom, ktorý do toho chcú dať, nedáva zmysel. A my sme tam išli s tým a tender sme nevyhrali, samozrejme, pretože povedala, že iná agentúra bola kreatívnejšia a pristúpila k tomu lepšie. No a teraz asi po pol roku sa nám klient, samozrejme ako s ním spolupracujeme v iných oblastiach, ale vrátil sa nám a hovorí, že v tom zahúčali nehorázne peniaze. A nič z toho nebolo. Takže ako myslím si, že... A nevyhrál to nový klinec nebo pecku nebo něco? Ne, nic. Nějaká rojka. Takže vždycky máme zaujímavé, jak sa tí ľudia rozhodujú, že aha, tak preberiem si túto kampaň a pustíme tomu... Toto riešia lokálni ľudia, akože vždy o tom, že či teda finálne ide to do Čiech, tak rozhodujú ľudia odtiaľto. Čo je strašne dôležité, lebo vnímajú, poznajú ten trh. Nie je to tak, že niekto si na Slovensku povie, že tak teraz ideme v Čechách na Slovensku robiť takto a robte si čo chcete s tým, akože proste to urobíme. Takže vždy to posledné slovo majú ľudia lokálne. Aj keď tú produkciu alebo niektoré veci do veľkej miery môžu robiť ľudia zo Slovenska. Já můžu říct, že za nás máme, nebo já nevím, jestli máme problém, nebo já to tak nějak vnímám, že v tom bojujeme pořád, je, možná to máš jako další otázku, tak doufám, že ti to nevybiju, je jako používání social médií jako pod tou hlavičkou z SK nebo CZ. Prostě ta Facebook page český H1, máme Facebook page slovenský H1, spousta Slováků je fanoušek český H1, máme 2 Twitter accounty, na Česko i na Slovensko. Mně vlastně přijde žinantní, abych jako napsal článek na český blog, dal to na český Twitter a pak to též udělal na slovenský blog a na slovenský Twitter, protože ono to je dobrý pro obě dvě ty krajiny, ale nějak se to asi má, nebo my jsme si nějak našli nějakou rovnováhu, že něco dáme na obě ty části, něco na jednu, na druhou, ale v zásadě vnímám to tak, že v těch sociálních médiích ta křížová konzumace toho sociálního obsahu Československo je asi dost vysoká
takže to možná jako spoustě lidem trochu vadí, že to musí číst dvakrát, nebo aspoň tak nějak to vnímám. Toto je tiež taká dilema u nás, že a tiež to máme takto isto presne, hej, že tak sme vyriešili túto dilemu a zase ja to tak beriem, že na tých sociálnych médiách veľa ľudí zase neuvidí, že keby aj jedna page dala trikrát tie isté statusy, nejaký prekryv je tam, ale zase kopec nových ľudí to vidí. A však to je taký príklad, že jeden týpek si každý deň setoval akože deň narodenín a trvalo nejakých 150 dní, kým mu prestali gratulovať ľudia, hej, že normálne jeho friendov a on z toho ako keby to bol nejaký social marketer tiež a fakt on z toho nejak odvodil, alebo čo na základe toho radil je, že naozaj, že treba keby v úvodzovkách spamovať, že trikrát, keď nejaký content, čo sa dobre rozšíri, nebať sa to dať znova o deň, od vás stále tým istým friendom, že nejaký prekryv tam je, ale že ten pomer toho, že koľko ľudí si ho postupne akože odfriendrovalo, že či už mu prepína, že si furt a to trvalo 150 dní a koľko ľudí mu furt gratulovalo naozaj známych, neznámych. A to už spomínal, že Vianoce, Silvestre, že ja som nevedel, že sa narodil na Vianoce, gratulujem a tak. Čiže je to také, že prekryv tam je, ale na tých social médiách by som to nejak akože nebral, že vidím dvakrát ten istý status pomaly od tej istej firmy ako niečo. U nás B2C akože vidíme, akože mám rovnaké dilemy, alebo skôr nie, komplikácia je to ako keby často, že ľahšie by sa asi zbierali fanúšikovia a followery na jednu centralizovanú a je to proste dobre vyzerá, aj máš väčší zásah. A na druhú stranu tu by mi asi fakt akože už len to, že OK, odkomunikovať, že prišla nová Vasilková a dali by sme to na spoločný Facebook, tak akože v Čechách to ľuďom vôbec nič nepovie. A vice versa. Ale je to smutné, že na tom Slovensku koľko shareov, lajkov, na tom Česku 3, teda aspoň na mne, takže. A nemáte pocit, že to je práve spojené aj s tou jazykovou bariérou, že podľa mňa ako Češi veľmi málo čítajú vôbec ako slovenské texty a prihlasujú sa k slovenským stránkám, kdežto Slováci s tým nemajú problém a proste ako čítajú práve česky a sledujú tie zahraničné. Toto môže byť práve že aj dosť o tom, čo som v úvode hovoril, že bez ohľadu na to, že rozumiem po česky, tak keby to bola firma nejaká B2C, ja neviem, keby Alza alebo MOL komunikovali na mňa len pod jedným kanálom a miešali by slovenčinu a češtinu, tak by to boli mínusové body. Oproti tomu, ako keby si urobili samostatný kanál a OK, sledujem kľudne obidva, ak chcem, ale chcem vedieť, že dobre, táto firma sa hlási k tomu, že funguje na Slovensku. Ale hovorím, to je B2C, preto možno to vidíme inak. Ja sa spýtam ešte jedno ohľadom rozdielov vôbec v tých jednotlivých krajinách, čo sme sa ešte nebavili. A to je vôbec nábor ľudí do jednotlivých firiem alebo do jednotlivých pobočiek. Jak ste s tým úspešný, neúspešný, aký to je rozdiel? Neviem, či mám moc čo k tejto téme povedať. Asi prenechám slova ďalej. Idem si dať zatiaľ vecko. U nás zatiaľ na Slovensku máme 150 ľudí a v Čechách máme 3. A na obidvoch miestach zatiaľ akože nemali sme nikdy problém s kandidátmi, akože s tým, že aj tí kompatibilní. Zaujímavé bolo, že už aj v Čechách, keď sme začínali, tak tým, čo sme mali na Slovensku vybudované, tak už mnohí ľudia nás vnímali aj v Čechách a boli takí, že je super, že vidieť, do čo chce nám s tým pomôcť a tak. A dokázali sme naozaj, akože všetkých tých ľudí, čo tam máme, tak sú veľmi, veľmi, veľmi dobrí. A mohli sme si vyberať, nebolo to o tom, že náhodou som vďačný, že niečo, že naozaj to boli tí najlepší pre nás z tých veľmi dobrých. A na Slovensku akože naozaj momentálne, keď sme riešili, že že OK, že chceme vám prihnať viac akože kvalitných kandidátov, tak naša baba povedala, akože tak položartom, viete čo je, teraz by som potreboval skôr odháňať kandidátov, lebo akože je toho strašne veľa, my sme dali teraz pozíciu na nejakých knihkupcov do Košíc, áno, je to akože ťažší kraj, čo sa týka zamestnanosti, ale prišlo nám 1000 životopisov vlastne na akože jednu vyhlásenú pozíciu, kde brali sme 6 ľudí, 1000 životopisov a to bolo len na našom kanáli, to bolo neuveriteľné, takže s týmto nemáme nejaký problém. Neviem zase jednak jedné to posúdiť, lebo nemáme v Čechách 150 ľudí a teraz, že už hľadať ďalších. Stále rozprávať. Ale dovolím si, pokiaľ som vyplniť to prázdne po tebe. Ale dovolím si povedať, že aj keby sme tu mali veľa ľudí, tak tým, ako máme tú kultúru a všetko, tak podľa by to len zlepšovalo tú pozíciu. My máme aktuálně velký problém v Praze nacházet nový lidi na naše otevřené pozice
i přesto, že nám na náš náborový web, myslím, chodí v průměru 10 CVček denně. Je to v tom smyslu, že jsou pozice, na které rádi vezmeme, řekněme, nepopsaný list papíru, studenta nebo někoho, kdo se chce učit, ale pak jsou, prostě kdo se chce učit, a to je ta jeho hlavní motivace, proč u nás chce pracovat, ale máme pozice, kde potřebujeme určitou míru seniority a tam ten trh prostě dneska zejména pro pozice, jako je SEO konzultant nebo jako je searchař, to znamená PPC konzultant, dejme tomu, je prostě dneska takovej, že většina lidí buď pracuje u nás, nebo už u nás nepracuje, ale pracovalo a tudíž má nějaký důvod, proč u nás už nepracuje. A nebo pracuje u klienta a má k tomu nějaký důvody, proč chce pracovat pro jednoho klienta třeba. A je to strašně těžký, protože těch lidí, a já většinu z nich znám osobně, je těžký je sem jaksi dostat. A ten trh je prostě malej a ne vždycky prostě. My jsme vždycky šli tím, že jakoby z těch jakoby juniorštějších lidí, co přišli jakoby noví, nepolíbený nebo jenom s nějakým velkým zápalem, jsme dokázali jejich vlastní pílí a pílí jejich kolegů a úžasných klientů dokázali dostat velice rychle nějakou míru seniority, ale dostat nový lidi přímo na takovou míru seniority je strašně obtížný. Takže my jsme jsme takový tréninkový středisko dost často, aniž bychom třeba úplně chtěli, protože tak ten trh je a nemusí člověk úplně vybírat. A keď porovnáš nábor ľudí do Čiech, do Prahy, do této kancelárie versus vlastně do Bratislavy? Vidíš Nedokážu to porovnat, protože do Bratislavy jsme nikoho zatím na tyhle ty pozice nenabírali, ale kdybych chtěli se přestěhovat do Prahy, tak já bych byl strašně rád. A vzal bych je tady v Praze. Pane, já jako nemůžu do Bratislavy vlastně, to si uvědomil. Takže jo, když jste o někom viděli v Bratislavě, tak ho nevím. Ja skôr možno akože ako keby tých country manažerov, čo som aj na začiatku povedal, že to je asi jedna pozícia, to je strašne ťažké, už duplom 100-krát ťažšie, jak seniora kvalitného na niečo tak nájsť takého, ktorému človek zverí celú tú pobočku a vie drivať. To je asi podľa mňa najťažší task, prečo ísť do nejakého trhu, teda je nájsť tam človeka, že preto ja odporúčam, keď sa pýtajú, že máme ísť do Čiech, do Maďarska, tak ja skôr sa ich pýtam, že ako tam máte príležitosť, je tam príležitosť tá, že poznáš tam super človeka, napríklad, ktorý ti tvoj biznis alebo to tam chce rozbiehať, tak chod do toho alebo poznáš tam nejakú firmu, ktorá je dobrá na predaj, alebo nejaký iný produkt, vtedy tam choď a opačne je to veľmi ťažké, že chcem ísť do Čiech, lebo je tam nejaký akože väčší trh alebo niečo a teraz už iba ten hiring poznám aj veľa iných agent, ktorí tam tých country manažerov rok hľadali, hej, my sme v Čechách nemali rok zástupcu, hej, že iba sme jak websupport.cz nejak preložili a dávali, kým sme našli toho správneho zatiaľ, ktorý akože fičí dobre. To je na tom najťažšie úplne na tých prvých krokoch. To určite. Ja sa spýtam vás, máte nejakú otázku, zaujímalo by vás niečo na našich hostí? Mě by zajímala situace porovnávačů cen na Slovensku, když to porovnáte s na Michalovských kupectví. U nás je podstatne menej sa akože fungujú. Heureka to tam tiež akože dobila asi, ale sú tam asi 3 porovnávače, ktoré fungujú. A je to tiež akože e-shopy to vnímajú ako problém. Vo všeobecnosti porovnávače sú vnímané ako absolútne nutné zlo. Ale stále mám pocit, že v menšej miere ako v Čechách, pretože tu v Čechách už tá Heureka akože že už sa nedá fungovať prakticky bez Heureky, mám pocit, že už si vytvorila takú pozíciu, že ľudia hľadajú cieľene tie proste overené nákupy a podobné veci. Takže na Slovensku to nie je také ťažké a plus Slováci naozaj, akože to, čo sme sa bavili o tých cenách, tak myslím si, že predsa Slováci trošku menej sú na tú cenu, aj keď samozrejme porovnávajú. A to, čo som hovoril, že v Čechách nakoniec som bol príjemne prekvapený, že nie až tak, je len o tom, že čakal som dramatickejší rozdiel. Takže stále je to, že vnímame Čechov, že o niečo viac, aj z hľadiska týchto porovnávačov. Ale
No je to akože vec, ktorú všetky e-shopy mám pocit, že majú s tým Ale taký... tiež to na Slovensku bude asi také, že to všetci budú už mať postupne a tak, takže tiež taká nutnosť, ne? Ten trh je podstatne menší, je menej e-shopov a tým pádom menšia bitka a menej peňazí aj tečie do tých porovnávačov. Takže je to také, že dokonca skôr teraz sú e-shopy, ktoré začali proste... My napríklad v Heureku akože nie, že bojkotujeme, ale prestali sme tam posielať všetky tie dáta, lebo sa mi zdá absolútne vydieranie vynúcovať si pozíciu na trhu týmto spôsobom, ako to robia oni. Akože to otvorene poviem, že je absolútne proste, že to, aby človek dostal vôbec možnosť byť zapojený do toho verejného obchodu, takže im musí kompletné dáta všetky posielať o všetkých predajoch. A keď sa ich spýtame, že dobre, akože nechceme spamovať zákazníkov tým, že keď aj na iných porovnávačoch chceme niečo, toto sú pravidlá a keď nie, tak vás hneď vyradíme. Takže skôr myslím si, že na Slovensku to pôjde tak ešte nejaký čas. Tak po kamarátsky. A je tam nějaký poměr, teda máte ho nějak v hlavě zhruba? V čom? Poměr trafiku na Slovensku a... Knihy ľudia až tak neporovnávajú, pretože akože na knihe za 300 korún, za 10 eur ušetríš akože o euro viac pri tých rozmedziach a to, čo sme hovorili, na Slovensku ľudia idú silno po značke. Takže idú po tom, že si to chcú kúpiť na Martinuse alebo chcú si to kúpiť na Gorille a tým pádom to tak až akože neriešia. Čiže to sú úplne že pár percent. A tým pádom pre nás je jednoduchšie to odstrihnúť samozrejme, lebo to nie je tak podstatný ako keby kanál a tým pádom sa to darí, akože to nenabehne tam tá špirála, že OK, podporujeme ich a vďaka tomu viac ľudí si na to zvykne. Takže v Čechách zvládáte taky přes Eureku? V Čechách cez Eureku, tam posielame tie dáta, tam ide výrazne viac. Tam nič nemá. No hej, tam nepredáme. Já myslím, že ty srovnávače v Česku a na Slovensku, že ten rozdíl je i v tom, že prostě v Česku existuje poměrně širší množina webů, u kterých existuje nějaká přirozená důvěra. A to znamená, že pak u nich může existovat nějaký cenový výběr a myslím si, že Češi obecně prostě trpí mnohem méně nějakým sentimentem. Ve smyslu to, jako kde to koupím, protože ve výsledku ano, jako nedává podle mě žádný racionální smysl trpět na to, že kupuju něco v málu a ne na kase, nebo naopak, protože prostě to jsou dva hráči, kteří to opravdu umějí oba dobře. Takže si prostě ten mrazák koupím tam, který to má levnějc, protože vím, že na dva si můžu spolehnout. Když to možná, že na tom menším trhu, kde prostě někdo dominuje víc, a nebo je tam užší ta špička v tom, komu důvěřuju a komu ne, tak ten cenový srovnávač je mnohem méně důležitý, aby mě jako zprostředkoval nějaký filtr důvěry nebo cenového srovnání. No ja by som to dal, akože ono je to aj o tom stotožnení sa so značkou. Napríklad, hej, mobily, akože tie telefóny v princípe urobia to isté, ale napriek tomu sú ľudia, ktorí proste budú, že OK, len Apple, lebo Apple a nejakí, ktorí, že OK, Samsung, pritom mohli by si to dať do porovnávača, tá funkcia je rovnaká, ale on verí tej značke, on je s ňou stotožnený. A OK, možno v Čechách je to inak, ja hovorím, ako je to na Slovensku vnímané. To jo, ako Apple samozrejme. A prenáša sa to do e-shopov, hej, že proste my vieme, že dokážeme predávať knižky u niektorých zákazníkov drahšie pri rovnakých službách, len preto, čomu veríme a aké veci robíme pre zákazníkov. Jo, ale to jo, ale... A je tam ten sentiment, proste on tam, lebo chcem na Martinuse, bodka. Ja? To jo. Ale já jenom jako říkám, že když je ta špička široká a ta excelence tam platí skutečně pro 5 hráčů. Ale ty pozeráš excelenciu akože to dodanie produktu. No, ale zabúdaš na tú emočnú časť. Ja hovorím o emočnej. Ja hovorím, že všetci sú rovnakí, ale teraz niekto napríklad robí to, že môžeš tam darovať nejaké anielské drobné na dobrého aniela, alebo len to, že OK, poslali mi pred pol rokom nejaký pekný mail. Ten emočný rozmer a funkcia je rovnaká. Jo, ale zase, jako souhlasím s tebou v případě, dejme tomu, úzkospektrálního e-shopu, který si může na nějakým konkrétním sortimentu budovat ten oblak nějakého brandu, péče o zákazníky a tak dále, ale u, dejme tomu, diskontních supermarketů, což tyhle všechny velké e-shopy vlastně jsou diskontní supermarkety, nic víc, bez žádného sentimentu okolo, až tak úplně, tak je to podobné, jako když mi třeba ta kasa nebo ten mall nabídne, jestli chci to zboží dodat PPL-kou, DPDčkem, Geissem nebo Českou poštou. A já si říkám, mě to vlastně úplně jedno, kdo mi to dodá, mi to přivezte zítra.
OK, ale to je... A hodně možno... podobný je to podle mě už dneska v této velké špičce. Ale je otázka, že či niekto z nich to reálne skúša vôbec robiť inak a či skúša budovať ten naozaj emočný faktor. Bez ohľadu na to, či je to špecialista. Áno, súhlasím s tým, že oveľa ľahšie sa asi buduje to, že my predávame len knižky a tým pádom, OK, zgrupujeme ľudí, ktorí to má presne tak. Jasne. Ako povedať, že my milujeme knižky, ale radi si ich čítame pritom ešte ako kosíme trávnik. A už tam neurobíš to, že OK, ja sa s týmto stotožním úplne, samozrejme, ale to je ten svätý grál možno, že ako nájsť to, že je to naozaj od customer care, alebo je to o nejakých pekných veciach, ktoré robí, aby či si kupujem kosačku, alebo si kupujem knižku, alebo parfém, tak chcem ísť do toho molu, lebo je tam niečo nad tým. A ja neviem, či to oni robia, či sa to vôbec dá urobiť, to je skôr taká akože filozofická otázka. Ja vás preruším, pretože máme pomaly čas a chcela by som, aby sa dostala ešte na ďalšie dotazy. A máte nejakú ďalšiu tému alebo ďalšiu otázku, ktorá by vás zaujímala? Mě by zajímalo, jak rychle e-shopy Martinus šel přechod ze slovenských popisků produktů na český, to jsou tisícovky produktů. České produkty, ktoré my sme databázu mali prakticky hotovú a české knihy sme mali s českými popiskami. Takže aj dneska, aj na Slovensku. Lebo je to česká kniha, česká anotácia, tým pádom ako dáva to zmysel. Takže toto je u nás špecifické, áno, mali sme v tom zjednodušenú situáciu a tým pádom ten prechod nám trval asi 5 sekúnd. A to sme ho nerobili. Takže do dneska samozrejme slovenské knihy sú so slovenskými popiskami. To dává smysl. Tak to sme rádi. Lebo keby nie, tak máme problém. Je nejaká otázka, ktorá by vás ešte zaujímala buď o rozdieloch, alebo o logistike, alebo o marketingu, čokoľvek, čo vás napadá, môžete sa spýtať zahraničných hostí. To stále vnímame, že ideme do Prahy. To je bližšie ako Košice. Keby si mali normálnu diaľnicu. Po tej diaľnici. Tak, áno? Ja mám otázku, ako silno vnímate, keď neexistuje slovenská mutácia webových strán? Keď neexistuje? Podľa toho, že v akej oblasti. Akože je to prvý signál asi taký, že OK, sú reálne pre slovenský trh, akože začnem o tom rozmýšľať. A čím je to špecializovanejšia firma, tak tým viac, tým menej to vadí. Keď by to bolo, že úplne nejaký totálny špecialista, tak OK, som rád, že vôbec dokážem zohnať ten tovar. Ale keby to bol napríklad MOL, tak je to akože asi veľmi vážna prekážka na to, aby sa uchytili. Tak, má ešte niekto nejakú otázku? Napadá vás niečo? Tak, ak nie, tak ja moc ďakujem mojim hosťom, ktorí tu dneska boli. A moc ďakujem, že ste prišli až z takej ďalky. My to bývame. Tak může se tvářit, že jste přijeli k tomu eventu. No, To sme si nedohodli na budúce. Ešte raz. A vám moc ďakujem, že ste prišli. Dúfam, že sa vám tá diskusia páčila. Ak by vás čokoľvek napadlo, kľudne sa môžete našich hostí ešte spýtať, pobaviť sa s nimi osobne. A